Manželka po smrti svojho manžela nedostala od poisťovne ani jeden jediný cent. Klient sa totižto rozhodol si nechať poistiť svoj spotrebný úver cez banku. Keďže ale trpel nevyliečiteľnou chorobou a bol prakticky nepoistiteľný, ale pracovníčka banky musela plniť mesačné plány ohľadne poistiek, tak zdravotný dotazník vyklikala tak, že zdravotný stav je 100% a klient môže byť prijatý do poistenia. Následne dala klientovi podpísať tlačivo, kde klient svojím podpisom jeho údajne zdravý zdravotný stav potvrdil. 2 roky na to klient zomrel a keď manželka žiadala poistné plnenie od poisťovne, poisťovňa povedala jasné nie, pretože údajne klient svoj zdravotný stav zamlčal. Klient teda platil poistenie 2 roky úplne zbytočne a po jeho smrti sa dlh, ktorý mal, preniesol na jeho manželku. Daj si pozor, čo podpisuješ v banke, raz ťa to môže výjsť skutočne draho.